Ekonomika Spojeného kráľovstva je veľmi otvorená, je to dynamický trh. Britské hospodárstvo je druhé najväčšie v Európe a je to vlastne 6. najväčšia ekonomika na svete. Z pohľadu zloženia, tak podobne ako v iných vyspelých ekonomikách, jednoznačne dominuje sektor služieb. Títo tvoria viac ako 80% hrubého domáceho produktu. Britský trh má viac ako 67 miliónov obyvateľov, takže je to naozaj veľký trh. Má svoje možnosti, špecifika, hlavne po Brexite ich je naozaj veľa, ale predstavuje to obrovský potenciál pre slovenský trh a podnikateľov. Pre slovenský podnikateľský sektor je Spojené kráľovstvo veľmi významným partnerom. Existuje tam viacero už veľmi úspešne etablovaných slovenských firiem, či už v oblasti realít, alebo IT, logistiky, transportu alebo finančných služieb. Čo sa týka smeru zo Spojeného kráľovstva na Slovensko, tak asi najväčšou investíciou je automobilka JLR, ale takisto aj Tesco alebo prípadne finančné služby a banky. No špeciálne po Brexite sa tie pravidlá zmenili. Po odchode Británie z jednotného trhu Európskej únie prirodzene prišli rôzne bariéry obchodu, ale stále britský trh môžeme považovať za naozaj veľmi otvorený, dynamický, síce prísny z pohľadu konkurencie, ale má veľký potenciál a pre slovenské firmy je to určite skvelá príležitosť, ako rozšíriť svoju oblasť podnikania aj sem. Ako som spomínala, z pohľadu konkurencie je britský trh naozaj prísny a preto sa treba pred vstupom na tento trh dobre pripraviť a urobiť si dobrú stratégiu. Na to vám môže pomôcť aj Slovenská ambasáda v Londýne. Vieme vám pomôcť s plánovaním obchodných misií, s účasťou na veľtrhoch, vieme vám pomôcť s prostredkovaním kontaktov, sieťovaním. Takže ak máte akékoľvek otázky alebo by ste chceli s niečím pomôcť, prosím, neváhajte sa na nás obrátiť. V Spojenom kráľovstve sa toho deje veľmi, veľmi veľa. Špeciálne Londýn alebo aj Birmingham sú mestá, kde sú veľtrhy takmer na dennom poriadku. Nájde si tu naozaj skutočne každý niečo, od sektoru poľnohospodárstva cez potravinárstvo, zdravotníctvo, finančné služby až po zdrojárstvo. Naozaj každý si tu niečo nájde. Odporúčam si pozrieť vlastne tie najväčšie výstaviská, ktoré majú veľmi pekne a prehľadne zobrazené veľtrhy, ktoré sa vlastne konajú v najbližšom období a stačí si len vybrať a rozhodnúť sa prísť.